Nézőinkon híreink következnek. Vo štvrtok popoludní sa vo veľkej sále Mestského kultúrneho strediska konalo 34. riadne zasadanie Mestského zastupiteľstva. Po otvorení primátorom mesta nasledovala správa o činnosti primátora a Mestského úradu. Zo správy o činnosti Mestskej polície vyplynulo, že v minulom roku Mestská polícia riešila spolu 743 prípadov, spolu udelila pokuty v celkovej výške 4164 eur, z toho vo výške 930 eur na mieste a odchytila 94 psov. 65 prípadov postúpila orgánom činným v trestnom konaní. V interpeláciách sa poslanci zamerali hlavne na krádeže v supermarketoch, obťažovanie nakupujúcich rómskymi deťmi, sanáciu mestom odkúpených domov a parkovanie kamiónov na Vodnej ulici. V ďalšom bode prijali VZN o zákaze používania alkoholických nápojov na vymedzených verejne prístupných miestach, dodatok VZN o zmluvných prevodoch vlastníctva majetku mesta, schválili dodatok VZN o rozsahu a bližších podmienkach poskytovania sociálnych služieb a úhradách za poskytované služby. Vypočuli si informatívnu správu firmy Kofely, majoritného vlastníka podielu v TEHO, ktorý v budúcnosti ráta so spustením kotolne na biomasu, čím by došlo k zníženiu ceny tepla v meste. Poslanci ďalej schválili žiadosť mesta o úver vo výške cirka 1 750 000 eur na kofinancovanie projektov EÚ. Prijali aj správu o výsledku hospodárenia Bodvatel SRO za rok 2009 so stratou 27 658 eur a návrh plánu hospodárenia na rok 2010. Správu o hospodárení MSBA so stratou vo výške 6 095 eur a plán hospodárenia na rok 2010. Rok 2009 ukončilo Mestské kultúrne stredisko s minimálnym ziskom, ktorý spolu s tohoročným plánom poslanci tiež schválili. Poslanci prijali aj záverečný účet mesta za rok 2009 s výsledkom 86 260 eur. Zo zdravotných dôvodov sa svojej funkcie vzdal hlavný kontrolór mesta, preto zastupiteľstvo poverilo primátora vypísaním konkurzu na túto pozíciu. Dlho trvalo zoradenie ulic a chodníkov odkázaných na opravu. Pre tento účel si mesto zoberie úver vo výške 500 000 eur. O poradí oprav ulic zoradených podľa stavu, v akom sa nachádzajú, rozhodovali poslanci v tajnom hlasovaní. Takto budú najkritickejšie časti ulic tento rok opravené. Zelenú dostala aj výstavba nového parkoviska pri Vežiaku na Severnej 22. Ďalej poslanci ešte schválili predaj pozemkov a dotácie pre organizácie. Szepsi delegát